Moje meno je One21. Dneska si zahráme Roblox Skating. A teraz som to akurát prvýkrát začal hrať. Zoberiem si, alebo už tu mám. Prvýkrát to hrám. A nezabudnite mi dať like, odber. Veľmi ma tým podporíte. A ja, ako si môžete všimnúť, tak ja už tu idem hrať. Tu checkpoint máme. Dobre, tuto máme. Kde doletíme sem. To až potom na konci videa vám poviem. Tak. Nie som ani v tom dobrý. No a typkyňa to zdechla. Hopa. Ježu, že je. Bung. Napíšte mi do komentárov, že čo ďalšie by som si mali zahrať. Lebo ja už ani fakt sám neviem. Joj. Dobre. Dobre, modlíme sa. Všimujúci je večný boj. Ja už som sa zlákol, že som spadol do diery. Bomba. Aj kamo, raz mi to nereaguje. Počkaj, frítuje. 2 skipy to nepoterujem. Hop. Nezabudnite mi dať vlastne like, odber. Veľmi ma tým podporíte. Budem spokojný za každú maličkosť. A blížime sa k pomaly 25 odberateľom. Možno aj 30. To by som bol veľmi rád. Keby sme dali 30 odberateľov. Zobral som to. No, ja nič nejdem okecávať, ideme ďalej pokračovať vo videu. Oh no. Dobre, už viem, že ma to tak odpinkne. Dobre, brzdi. Dobre, teraz. Opa. Dobre. Aspoň niečo viem. Otario parkour v Robloxe. Hop. Ale. Bank. Opa, skoro som skočil. Oh no. Teraz skočiť. Ale jasné. Teraz. Dobre, nechcem. Tak, hop. Ináč väčšina ma nesledujete na YouTube. Veľmi veľa percent ľudí. Tu dáme hopa na pohodku. No. Ukážem vám, koľko percent ma nesledujete. Tu vám to niekde vyskočí. Posnažím sa to sem dať. Ak to sem nedám, tak prepáčte, ale tak neviem, ako sa to robí. Nie som taký influencer ako, neviem, Fizitari, Moon, Mr. Beast hlavne a ostatní. To som ja není taký influencer. Áno, tak raz by som sa chcel aj stať, ale tak nemôžeme povedať hop, dokým nepreskočím. Takže hop. Dobre, máme to. Toto asi ma odpinkne. Dobre, stíham. Tak. Kde sme? Iba 25%?
A tu už mám 5 minút. Ne, to som vedel. Dobre, ja nie, tak neprebehnem. Ale... Tam je, jop. Hopa, Amerika, Europa. Šakyňa, Brazília, Hopa, Amerika, Europa. Neviem, že či vás bavia tieto videá, lebo mňa áno, za to, že ma podporujete shortami, niekedy aj takýmito videami, keď to natáčam. A to sa mi páči, že mi dávate odber, že vás to ani nič nestojí, len 2 sekundy vám to zožere zo života, ale to nie je moc veľa. A tie 2 sekundy vám potom aj ja niekedy nahradím, za čo ste mi dali ten odber. A dúfam, že sa tešíte na leto, na prázdniny. Ja sa tiež veľmi teším. Tedy budú často vydávať videá. Ako si môžete všimnúť, no tak shorty vydávam každý deň. A snažím sa teda každý deň. A keď to nejde, no tak buď niečo mám, alebo proste niečo mi je. Tak v stredu by som chcel toto video vydať, alebo v stredu pôjdem natočiť ďalšie video. V stredu by som chcel ďalšie video natočiť, toto asi dám dneska, pondelok, alebo zajtra až útorok, je po obede, alebo neviem, ale viem, že v stredu by som chcel natočiť video, a neviem čo, lebo neviem, že či sa dávajú, že či sa dá aj dávať donaty tuto, lebo mám aj na TikToku 1000 followerov a nejde mi streamovať, takže donaty nemám. Tak chcel by som si začať šetriť na nový môj prvý počítač, to si našetrím, ale šetrím si, už mám, to je jedno koľko mám, ale zatiaľ si šetrím na nejaký počítač a tým by ste ma podporili, že by ste mi dali odber a potom by som aj túto pomaly začal zarábať a toto je jediná zatiaľ moja vec, cez ktorú môžem možno zarábať. Ale to by som musel veľmi veľa natáčať a ešte neviem čo. No. Dobre, toto máme. Opa, ventilátor ma zhodil. Linga, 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 linga. Jasné, ono ma to pinkne. Počkám. A teraz. Idem. Dobre. To stíham. Hop, zaskočiť sem. Ty kokos, Red Bull má tento cápek. Pozrite tam. Red Bull. Čo to bolo? Aha. Hop. Ale zasekol som sa. Hop. Dobre. No God, please, no. Linga. Dobre. Auto prešlo, idem sem. Prede auto, idem. Makáme. Ale bang. Skúšame to dať bez jedného skipu. Dobre. Dopalil som. Aj malý plyn.
stíham takto. Aj takto zase tu. Aj keď som šiel troška do protismeru. Jaj. To mohlo byť. Dobre. Musím si to nejak načasovať. Teraz. Dobre. Tu ideme hore. Hop. Ale ja som nechcel ísť dozadu. Dneska som aj videl shorty. 2. Videl som, že sa vám páči ten tuning, to som dal, že mega tuning, to má okolo... Musím to spočítať, koľko to má turb, ale áno, však môj kamarát si to tunil, no tak áno, to má 74 turb. No, nitier, dá sa tak povedať. Alebo tak, tu vám to niekde vyskloňujem, ale to som ja, že ja neviem skloňovať. Hopa. Amerika, Európa. Ja viem, dneska tu nemám ani pesničky, ani sa dneska nedám pesničky. Ale jasné. Jasné zas. Hop, nie. Hop. Uvidím, koľko coinov budeme mať tu a dúfam, že aspoň za túto hru dáme neviem koľko coinov. No dúfam, že sa vám páči toto video a no tak. No taký ťažký tu je parkour. Bum. Ja neviem ani čo už hovorím. Sorry. Ne. Jasné. On sa to prepadlo. To čo bolo? To sa na tom dostalo, lebo... Nie. Kurník. Tak. Ale Loriti, nevyskakuj. Mačky. Ja viem byť veľmi nervák. Ale, bože, zase spadol. Tak. Ne. A už viem prečo som spadol. Hop. Lebo som skočil. Dobre, som tu. Ja neverím ani Bohovi, ale som tu. Dobre, posúvam sa. Posúvame. Malý speed. Hop. Neskákať. Nie. Škoda. Ale jasne, ono ma to vyplašilo. To je hnukovníc. Bank. Ale. Bank. Furt to tu musí vyskakovať, no keď to prejde. Hop. Máme to. 74%, to už dáme. Video má 14 minút zatiaľ. Čo pozerám, teda čo nahrávam. Ale asi tých 20 minút to bude mať, lebo to ma zdržalo. Hop. Ale toto už tu mali by byť asi ľahké levely. Čo teda dúfam. Asi toto sa nemá spraviť, ale však ich chýba, oni to tam tak dali.
Bože, takéto červené to tu je. Jasné. To skoro som skočil. Tan, taratan, tan, tan, tan. Jediná chudoba je. No, dobre. Som tu. Kam to ešte toľko levelov mám pred sebou. Toľka levelov. Oh no, I hope I don't Ale jasné. More influencer. Op. A budem aj streamovať, keď získam 50 odberateľov, budem streamovať, posnažím sa každý deň streamovať. Budem získavať odberateľov. Dúfam, že budete chodiť na streamy. Niekedy budem streamovať s kamarátom. Tak. Dúfam, že sa niekedy pripojíte, keď budem mať 50 odberateľov, ale jak hovorím, vždycky sa mi to niekedy splní. Niekedy je ten 1 000 000. Uvidím, koľko mi to bude trvať. Napríklad Sirovi a Karimu to trvalo 8 rokov, dokým mal 8 rokov, za chvíľu 9 rokov natáčal na YouTube, aby získal 1 000 000 odberateľov. A čo Moon získal za 4 alebo možno aj skôršie 1 000 000, tak ako aj Sirovi a Karimu. Teraz ako toto není toto, čo to je podpora. No áno, chcem mu pomôcť, aby získal odberateľov. Tak nezabudnite mu dať aj jemu odber, aj mňa odber. Mňa tým veľmi tiež podporíte, aj Sira a Kariho podporíte veľmi tým. Sledujte jeho videá, sú veľmi dobré tie videá, ja by som to tiež chcel vedieť, ako robí tie videá, ale najprv si musím našetriť na počítač, potom sa môžeme o tom baviť. Ja budem tiež niekedy hrávať u Ultra Hardcore a uvidím, ako to asi dopadne, ale ja nevydržím ani sekundu. Hop. Ja hneď zdechnem, hop, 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 dobre. Posunuli sme sa aspoň o kusok, dobre. Dobre, neskazil som. Nie, dobre, ale mám už checkpoint. Ja už som si myslel, že nemám checkpoint, ale už by som to zase znova musel robiť. Ne, bludisko. Fuj, bludisko. To nie je bludisko, ale ako sa to volá. No hej. Mini bludisko. Jeden to je to. Cez jump boost. Bang, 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 bang. Dobre. Hop, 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 hop. Ešte 6 levelov a už sme na konci. Bláď. Jediná chudoba je. Dobre, dobre. Stíham. Ne, nažeriav. Come on, ne. To som mohol dať. Dobre, toto dávam, toto stíham. Dobre, máme. On to po mne strieľa. Dobre, toto zabrdí troška. Musím si aj niekedy dopredu natočiť videá, lebo niekedy sa môže stať, že ochoriem na veľa dní, na veľa možno aj týždňov, alebo pôjdem niekde, nebudem mať čas, zabudnem si niečo, tak si musím dopredu dotočiť videa, takže posnažím sa a tam si ich keď tak ostrihám, alebo však ja neviem, ale shorty by som chcel dávať každý deň. Neviem, či sa vám páčia edity, lebo už sme stieli. Bomba. Nechcem. Dobre, máme. Nechcem ísť na druhý world. Ja natáčam hore videa. Fuj, čo to je? No kaž.
Čo mi to dalo? To je pardon, bomba. Toto si necháme na ďalšie diely. A sorry. Vysypávam. Nech ho mám nov. Hej. Kolajn, som povedal. Yes. No. Ešte nemám, tak nejaký bug, to je dobré. Tuc, spin, môžeme niečo spadnúť. Bomba! Oh no. Ja som si dal bližšie mikrofón. Ale kamo, ten spin mi to nedalo. No dobre ľudia. Modrý skin, taťka šmolka, tuc. Dobre, ja to nebudem zdržovať. Klikajte na odber dole, dajte si tam aj zvonček, aby vám žiadne takéto video neuniklo. A podporíte ma aj lajkom, takže dávajte mi odber. Ja sa teším na ďalšie video, keď tu budeme spolu. A tak zatím čaute!